Vedeli ste, že EasyBooking môžete využívať až 3 rôznymi spôsobmi? V tejto epizóde vám ukážem, ako funguje interné a externé využitie systému a aj spôsob, ktorý môžete využiť iba na predaj. A sleduj až do konca, pretože sa dozvieš, ako môžu zmeniť celý tvoj biznis. Prvý spôsob je interné využitie. Interný režim funguje tak, že ty alebo tvoj tím zadávate termíny ručne do svojho telefónu a slúži vám to ako diár, ktorý máte vždy so sebou. Už nepotrebuješ žiadne papierové diáre, žiadne tabuľky v Exceli, je to skvelý základ na manažovanie svojho času a predchádzať vynechaným termínom. A teraz druhý scenár, ktorého sa stále niektoré salóny boja. Čo keby sa zákazníci aj sami rezervovali napríklad o polnoci alebo keď spíš? Externý režim znamená, že umožníš tvojim zákazníkom objednávať sa online. Tvoj zákazník vidí iba voľné termíny, ponuku služieb, prípadne mu môžeš umožniť výber zamestnanca. Všetko podľa tvojich pravidiel a nadstavení, ktoré si ukážeme v ďalších videách. Už žiadne telefonovanie a odpisovanie cez Messenger počas voľna a prekrížené termíny, to už vôbec nie. Systém automaticky potvrdí rezerváciu, pošle pripomienku deň pred termínom a ty sa ráno zobudíš s plnším kalendárom alebo si zvolíš manuálne potvrdzovanie a je na tebe, ktorú rezerváciu príjmeš alebo odmietneš. Navyše môžeš príjmať online platby alebo zálohy, vďaka čomu sa znižuje počet no-show zákazníkov, ktorí jednoducho neprídu. Tretí spôsob je predaj permanentiek, poukazov alebo iných produktov. Termíny si spravuješ tak ako doteraz, iba ti systém pomáha predávať to, čo potrebuješ predávať. 24/7, automaticky, bez váhania a bez zbytočne stratených ziskov. Tvoj klient si zakúpi všetko, čo potrebuje cez tvoj predajný link, systém vyžiada platbu a po prijatí zašle zakúpený produkt a ty uvidíš všetko v tvojej prehľadnej evidencie. Následne si tam môžeš zaznačiť čerpanie. Systém takto jednoducho zarába za teba, aj keď spíš. A priznajme si, kedy najčastejšie zháňame darčeky. Ak zákazníkovi neumožníš dostať sa k tomu hneď, kúpi inde. Je len na tebe, ktorý spôsob si zvolíš. Buď bude EasyBooking tvojou pravou rukou na bezchybné plánovanie času a efektívne manažovanie v tvojej prevádzke, alebo nástrojom, vďaka ktorému získaš viacej rezervácií, prípadne viacej zisku počas tvojej neprítomnosti. V ďalších epizódach si ukážeme, ako všetko nadstaviť krok za krokom. Ak ti toto video pomohlo, ulož si celú sériu, aby ti nič neuniklo. Uvidíme sa v ďalšej epizóde.